Ahoj, volám sa Sheila a toto video bolo vytvorené pomocou umelej inteligencie. S narastajúcimi kybernetickými útokmi sa umelá inteligencia stáva kľúčovým nástrojom na ochranu informačných systémov a dát. Schopnosť AI detekovať, analyzovať a čeliť hrozbám oveľa rýchlejšie ako ľudia z nej robí nevyhnutnú súčasť každej stratégie kybernetickej bezpečnosti. AI systémy monitorujú sieťovú prevádzku a správanie používateľov, aby odhalili anomálie alebo podozrivé aktivity, často identifikujúc potenciálne útoky ešte pred ich uskutočnením. Môžu automaticky blokovať škodlivé akcie alebo izolovať postihnuté oblasti siete, čím výrazne znižujú čas reakcie. Navyše, algoritmy strojového učenia umožňujú AI prispôsobiť sa novým hrozbám, udržiavajúc systémy aktualizované a bezpečné. Používanie AI v kybernetickej bezpečnosti však tiež vyvoláva právne obavy, najmä v súvislosti s ochranou súkromia a transparentnosťou dát. AI musí dodržiavať zákony o ochrane súkromia, ako je GDPR, a je nevyhnutné zabezpečiť, aby spracovanie dát bolo transparentné a kontrolovateľné. Zodpovednosť za chyby AI, najmä tie, ktoré vedú k únikom dát, musí byť jasne definovaná. Úloha AI v kybernetickej bezpečnosti je neuveriteľne silná, ale musí byť sprevádzaná silným právnym rámcom na zabezpečenie ochrany dát a etického používania. Správna regulácia maximalizuje prínosy AI, minimalizuje rizika a zabezpečuje bezpečnosť nášho digitálneho sveta. Kontaktujte tým Crowdy o AI, aby ste zistili, ako môže umelá inteligencia zlepšiť vašu kybernetickú bezpečnosť.